ako prebieha u vás 24. decembra od raňajok až po večere? Čo podávať? Čo by ste ponúkli nejakému hostovi, ktorý by k vám prišiel? No tak, u nás sa väčšinou raňajkuje ráno nejaká biela káva s vianočkou, s lekvárom, to musí byť. Na obed väčšinou mávame len niečo ľahké, alebo nejeme nič. A večer už klasicky býva kapusnica, šalát, ryba, rezne, kto čo má chuť, ale mávame aj vývar slepačí. Koláče sa u nás vždy nájdu. Tie klasické bývajú vanilkové rožky, šuhajdy, medvedie labky a už potom linecké ešte pečieme a nejaký zákusok. Neviem, čo viacej by som. A máte niečo špeciálne, čo len u vás doma v rodine robíte na Vianoce? Určite nie. Takú tú klasiku vždy mávame, tak ako asi všade. Alebo nejaký špeciálny recept na vajcový likér, alebo nejaký šalát iný, ako robia druhý? Vajcový likér robievam, ten musí byť domáci, ten nekupujeme na Vianoce. A neviem recept, no z 8 vajec, 20 deka cukru sa to vyšľahá, dávam kondenzované mlieko a už potom sa to riedi rumom a plnotučným prevareným mliekom. A ten je najlepší. Neviem, čo by som vám ešte vedela k tomu povedať. A máte nejaké iné menu pre detičky a dospelých, alebo jete všeobecne všetko, všetci všetko? Všetci všetko, mám už 7-ročnú dceru, takže tam môže všetko. Takže nič špeciálne nerobím. Predtým som zvykla robiť zemiakovú kašu pre dceru miesto šalátu, ale teraz už robíme všetko rovnako. Ak sa smiem spýtať, akú rybu jete na štedrý večer, kapra, alebo máte nejakú, alebo aliasku tresku, alebo? Tak, kapra mávame kvôli mne a cére. Manžel ten neobľubuje kapra, lebo má veľa kostí, takže pre ňoho sa kupuje treska. Ale kapor musí byť. Sice u nás nie je živý, taký ten mrazený, lebo u nás by plával do budúceho roka. Aké máte vlastne typický deň 24.12. na Vianoce? Od rána až do večere, cez menu, cez zvyky u vás v rodine? Áno, my máme také tradičné slovenské, myslím, že snažíme sa nejesť, ak sa to dá. No a potom tá kapusnica večer je, file mávame, rybky nie, veľmi tomu neholdujeme. No a tak oblátka, jablčko a čo ešte také. Nejaký recept na vajcový likér alebo nejaký šalát? No, nerobím, no zemiakový šalát. Ozaj je ten šalát musí byť, tak to si urobíme podľa vlastnej chuti, ale nemám nejaké mimoriadne, normálne klasicky. A niečo, čo robíte len 24.12? Ja neviem, čo takéto myslím, že možno tie koláčiky nerobíme celý rok, ale tie medovničky, no to sa snažíme k Vianociam si koláčiky, keksičky, no to je... Tak, oblátky. A oplatky si vyrábate alebo kupujete? Nie, nevyrábame, tie kupujeme. No, kedysi tu boli aj také panie, čo to vyrábali, tieto oblátky vianočné, tie boli výborné, ale už teraz, už len si kupujem. Takže tak, no a medík k tomu, to je tak, myslím, že také bežné slovenské máme. Čiže ako som pochopila, vy neraňajkujete, neobedujete v ten deň? Ale tak niečo si dáme, baba. Hraňajky si dáme, nejaké ľahké čajík s masielkom, chlebík a neviem ako kto. Nie sme až asi taký prísny, aj veriaci, ako to mám nazvať. A v kapusnici je aj udené, či? Takú malú klobásku dám. Trošku máme, no. Taká malá, čo sa stráti? Viete, ja som z dcérova, nejako domu neholdujeme, ale už tú malú klobásku si v tom necháme, ktorú máme možno aj 2 dní, 3, sa potom dojedá, takže... Vieme, že ste Egypťan. Mňa by zaujímalo, aké sú vaše tradície, alebo čo robíte na Vianoce 24.12. od rána do večera? No, my sme si celebrujeme normálne ako tu a viete, býva v Egypte viac ako 20 milión kristian. Tak máme Christmas market ako tu, máme stromšek, máme všetko. Alebo kedy taký moslim rodina ako ja, nemám nejaké veľké sviatky, alebo z ľudí, s kamaráti, chodíme von, chodíme do mesta, máme stromšek, máme všetko, máme svetlo. Máme ako tu, tak jeste. Len viete, tu máte tradičnál jedlo, v Egypte máme niečo druhé, tak každý kraj má. A čo máte v Egypte iné ako na Slovensku? A ako jedlo, alebo ako čo? Jedlo, všetko.
A jedlo máme taký, kedy Christmas, viac meso, alebo kristian nie. A oni majú taký ako feast, alebo niečo, nemôže jesť ako 40 dní, alebo nie je meso, niečo taký. Alebo moslim ako ja, normálne bývajú, je všetko. Máme také tradičné jedlo, je košari, je full, také naše jedlo. To každý deň máme. Meso len dvakrát za každý 10 dní, môžeme. A sladké koláče, torty, niečo také máte? Určite máme, máme sladké, alebo máme nie ako čo máte tu, druhý taký, druhý style. A robíte niečo aj také z Egypta tu na Slovensku? Nie robíme koláč, pre mňa ako moslim robíme, keď máme len feast. Máme taký každý rok dva feast, jeden bol Ramadán, aj druhý bol dva mesiac, Ramadán. Tak robíme koláč, aj deti také zobrie ako tu, také jeste. No. Dobre, a máš nejaký recept, alebo čo by si nám prezradil, nejaký typický recept nejakého koláča, alebo niečo? Ako tu, ako čo robí, tu vidí som môj syn Jakub, robí aj starka, tak také jeste recept, alebo to múka, voda aj do všade. Čo robíte 24.12. u vás doma od raňajok, obeda, večere? Aké typické jedlá máte, alebo čo je u vás na Vianoce? No tak od raňajok. My ráno, keď vstaneme, tak to je automaticky, že ja hneď si postavím na varenie. Robím vianočnú kapusnicu, deti chystajú na stôl, zákusky, vianočné pečivo a také vianočku. My vlastne do večere držíme post. Držíte post. Máte niečo typické, čo robíte len presne na Vianoce? Myslím si, že nie. Nemáme nič také, že typické. Nejaký tajný recept na šalát alebo nejakú špeciálnu prísadu do kapusnice? Myslím si, že nie, nič také. Čo robíte 24. decembra? Máte nejaké tradície od, ja neviem, od rania, od obeda, večere? Čo podávate? Nie, ja jem na cintorín najprv, lebo mi manžel zomrel. Prídem domov a som sama. Sama, celkom sama. Tak pripravím mužovi jesť, aby sa teda ako, aby mal večeru. A ja už potom sedím pri televízore a dívam sa. A potom idem spať. Čiže máte nejaké typické jedlo, že akože ryba, šalát, kapusnicu? Áno, kapusnicu. A ovoci a koláčik a to je všetko. A nejaký typický recept, koláčik, nič? Nič. Ja si vždy kupujem, lebo mne sa to sami neoplatí. Lebo som sama. A devčen, mám tri devčence, ale tie si doma každá so svojimi deťami. Každý má svoje deti, takže ja musím byť sama. Musím to prežiť ako. Dobre, a nechodíte k rodine, k dcerám? Nie, nechodím. Nechodím. Však keď ma nevolajú, tak sama od seba nepôjdem. Aby som ich, aby mali oni pohodu. Aby som im tam nezavadzala. Ako trávite 24. decembra na Vianoce? Ako môžem tráviť? No, s rúškou žijem. Žijem s rúškou v more. Na tenovni. No a už čo na strajnu. Sám s ňou a tu. Sestri mám, sestri má leviciach. Tam dvoj má príčin a mi to vnútono. Na čo spraviť. Ja dvoj veľký podnikateľ, ja mám brat dvoj veľký podnikateľ. No. Ako vyzerajú ten váš deň, teda vianočný? Na konuč. Čo vás to správim, a čo viete, ako vám čo uvidíš. Nemám čo im to správim. Držím všeli ako. Vrôjte do roboty a tak ďalej. No. Musím medzi staviť, ako mali. Všetko ťaháme sám z dôchodku. A čo jedávate na Vianoce? Kapustu, voda, ako tako, čo správim a tak ďalej. No. Čo najrobnejšie. Všetko bojujem, no. Ne sa nič robiť. Ako prebieha u vás 24.12. Vianoce? Od rána, obed, večera? Všetko, čo s tým súvisí, jedlo, zvyky? Tak varíme si, keď staneme a chystáme si veci na stôl. Stôl si prichystáme. Potom si to jedlo trošku. Televízor pozeráme pomedzi. A tak. A čo je u vás typické v ten deň? Tak, také slávnostné je to, ale také, neviem, čo by som povedala. Čo varíte napríklad? Tak kapusnicu, jasné.
Potom ryby nejaké sa vyprážajú, potom šalát sa robí, potom nejaké opekance k tomu a čo ešte? Treba zrezni, aby boli potom na druhý deň. Chcem sa spýtať, rybu tradične kapora alebo radšej filet? Momentálne máme aj kapra, aj tie také, aby mohli, aby sme sa nezadrhli. No. A manžel čo robí 24.12? Pomáha vám? Áno, to isté, presne. Čo ja? Hlavná robota je tá do komory zobrať kapustu kyslú zo suda. Aby už nevidí dneska. Aby jej bolo tam poriadne, nie že žena keď táde, tak zoberie málo. Tak musíme zobrať viacej, aby sme mali poriadne kapusty. Mňa by zaujímalo, a robíte takú tú klasickú červenú kapustnicu, alebo tú bielu? Áno, tú bielu, normálne, tú so smetanou. Dávate nejakú udeninku, či to nie? Momentálne nie, teda teraz, ale potom už na starý rok. Hej, na starý rok. No. Nejaký tajný recept, nejaký vajcový líker, alebo niečo, čo? Robíme si aj to, jasné. Aj... Čo ešte? Nejaké, ak sa to povie, ten punč niekedy, ale tak a tak.